Zjavenia Panny Márie Ježiša Krista a svätej Rozálie na pamiatku zosnulých 2. novembra 2012 Rozálka Pezinok. Drahé deti, snímte bremeno zla z vášho života a choďte do kostolov. Milujte Pána omšu, zmilujte sa nad ľuďmi a kážte im evanjelium. Som rada, že ma milujete. Mária Eve 2. novembra 2012 Ave Maria Pezinok. Drahé deti, sviečky sú v týchto dňoch pre vás to podstatné. Verte, že vám chcem vysvetliť, že pamiatka zosnulých je o niečom inom, a to o smrti, večnosti. Dokonca si pripomente raj i peklo a verte, že tieto posolstvá vás upozorňujú na hriechy, za ktoré sú ľudia v pekle. Ježiš Eve 2. novembra 2012 Rozálka Pezinok. Drahé deti, sladká Panna Mária je vo vašom srdci i skrze posolstva a cez vieru vašich predkov, ktorých pamiatku si uctíte ešte aj v následovné dni. Spomínajte a verte, že vás obdaria múdrosťou a silou do života cez radosné spomienky. Verte, že spomienky sú existujúce a sú niečo ako láska, a preto verte, že robiť niekomu bolesť a zlo je mu robiť spomienky. Ponáram vás do svetla svojho posolstva a do lásky, ktorá zo mňa prúdi. Mária Eve 2. novembra 2012 Rozálka Pezinok. Drahé deti, smiete nazrieť do mojej kaplnky a vidieť môj obraz. Vidím ho i ja. A som tu s Evou a milujem vás. Milujte ma i vašich predkov si vážte. Zapálte im sviečky a prineste ozdoby a kvety. Milujem svojho otca a viem, že on je tiež len človek. Rozália Eve 2. novembra 2012 Rozálka.